Ivanka, naše zlatičko. Ivanka, aké nohe. Komu sa vám mám ešte strčiť do zadku? Počúvajte ma, dávajte si pozor, čo pred ňou hovoríte, lebo nikdy neviete, čo vyniesie domov. Presne tak. Jasné, že je nastrčená. Tvári sa, že je na našej strane barikády, ale o takých to nikdy nevieš. Deje sa niečo? Nie, prečo? Všetko v pohode. No, presne tak. Ako si ste stíchli. Ale to sa ti len zdálo. No, presne. Že? Nič si z toho nerob. Sú to sliepky. Mala by som byť sliepka s nimi. Ale prosím ťa, ty si antisliepka. To ja poznám.